Je tu ďalší diel série Anglický s Jetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať základným frázam, prispôsobeným na mieru. Prosím a ďakujem. Please and thank you. To dievča hovorí po anglicky. Girl speaks English. The girl eats bread. Eats. To dievča je chlieb. Toto by malo byť mlieko. Milk. The boys eat bread. Chlapec. Alebo chlapci bolo? The boys eat bread. Chlapci jedia chlieb. Ja nie som žena. I am not a woman. Chlapec je dieťa. The boy is a child. The child eats an apple. Dieťa je jablko. Sú noví a they knew. You are the man. Ty si muž. Máme rýžu. We have rice. Muži sú deti. Men are children. Perfektne.